22 striel celkovo v doterajšom priebehu smerovalo na bránu Liptovského Mikuláša. Teraz výborný zákrok, ale v zápätí dorážka, na ktorú už bol brankár Kozel prikrátky. Teraz to tam spravil veľmi dobre Ivan Švarný, ale na následnú dorážku už bol prikrátky, ak sa nemýlim, Juraj Šiška bol teraz strelcom štvrtého nitrianskeho gólu.